Aj to ukončenie projektu má svoje náležitosti a ak ich spravíme správne, tak projekt je ukončený o mnoho efektívnejšie. Ja už som spomínal na začiatku pri plánovaní projektu, aby sme si nechali čas na ukončenie projektu, pretože ukončenie projektu tiež zabera nejaký čas, energiu, stojí nejaké peniaze. Poďme sa pozrieť na aktivity, ktoré musíme na záver projektu urobiť a ktoré musíme uzavrieť. Kľúčová vec je získať klientovú akceptáciu daných výsledkov. Jedna vec je formálna, kde nám musí podpísať nejaký akceptačný list alebo výstup našich výsledkov, to sú nazvané projektové výstupy. Druhá vec je prirodzená akceptácia, práve preto chceme mať s tým klientom priebežný kontakt a vzťah počas celého projektu, aby nedošlo na konci projektu k nejakému prekvapeniu. Čiže kľúčová je akceptácia. Ďalšia vec je administratíva. Potrebujeme urobiť archiváciu všetkých vecí. Potrebujeme urobiť tzv. Postimplementačný audit, ktorý vyhodnotí, ako úspešný projekt bol. Potrebujeme zálohovať archiváciu všetkých dokumentov, čiže všetky veci, na ktorých sme spolupracovali so všetkými ľuďmi na projekte, čo sme vytvorili od inicializačnej fáze cez projektovú fázu až po túto ukončovaciu fázu potrebujeme archivované. Ideálne je, keď to máme archivované v nejakej elektronickej podobe, aby sme sa k týmto veciam vedeli vrátiť. Ďalšia vec je, že potrebujeme urobiť tzv. Exekutívne summary alebo nejakú správu o projekte, ktorá bude v budúcnosti slúžiť na to, aby sme sa vedeli k projektu veľmi rýchlo vrátiť, prečítať si, prečo projekt vznikol, ako sme ho oslovili, ako sme ho realizovali, aké boli plusy a mínusy. Tie plusy a mínusy projektu je ďalšia vec, volá sa to lessons learned alebo poučenia z projektu a potrebujeme spísať všetky pozitíva a negatíva na projekte, čo nám fungovalo dobre a čo nám fungovalo zle. Tieto poznámky alebo zápisy alebo poučenia je vhodné spraviť alebo vhodné pracovať na nich počas celého projektu. Pretože častokrát, keď projekt trvá pol roka, už si nepamätáme, aké chyby sme robili na začiatku, alebo sa nám vymenili členovia tímu a je dôležité, aby sme tieto veci zbierali priebežne. Je to oveľa jednoduchšie a na konci nás to potom nestojí veľa námahy a hlavne je to adekvátne. Poučenia z projektu vieme použiť aj pre tréningové účely v budúcnosti. Čiže budeme robiť podobný projekt, tak nový projektový manažer sa pozrie, aha, aké chyby urobili, ako postupovali a čo bolo OK. Jedna z kľúčových vecí, čo musíme urobiť na záver projektu, je poďakovať ľuďom. Poďakovať ľuďom za ich ochotu, angažovanosť, za ich vstupy. A častokrát je dobré urobiť tzv. Záverečnú oslavu na záver projektu a ukázať ľuďom, že ich prácu si ceníme. Aj keď najlepším poďakovaním je určite ďalší projekt, pretože tým pádom vieme, že sme boli pre firmu prínosní a že firma s nami počíta aj do ďalšej spolupráce. Takže toto boli záverečné veci, ktoré musíme robiť na každom projekte, aby sme mali ten projekt oficiálne ukončený. Tým pádom sme prebehli celú škálu projektu od jeho inicializácie, cez jeho plánovanie a prípravu, cez jeho realizáciu a ukončenie. K tomuto my máme pripravený jeden nástroj, ktorý sa volá Nástroj na riadenie projektov, ktorý je vypracovaný v Exceli. A pokiaľ máte o neho záujem, kľudne nás kontaktujte. Je to nástroj, v ktorom si viete riadiť všetky jednotlivé tieto nástroje. My vám držíme palce, aby sa vám projekty, či už v takom alebo onakom štýle riadenia darili, aby vám priniesli požadovanú efektivitu, úspory a v prípade akýkoľvek otázok budeme radi, ak sa na nás obrátite a radi vám pomôžeme s realizáciou vašich víziev.